Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu vás naučím, ako takýto text prepíšeme na jednoduchý zlomok. Pretože ja som si to nachystal na vás 5 takýchto príkladov, kde máme nejaký text a našou úlohou je z neho správne rozšifrovať, o aký zlomok sa jedná. Je to jedno z klasických cvičení, ktoré sa vyskytuje v mnohých učebniciach, pracovných zošitoch, pracovných listoch, písomkách, nejakých poloročných skúšaniach a tak ďalej. Práve preto, aby si tvoja pani učiteľka alebo pán učiteľ, ako keby, aby zistili, že ako si na tom, že či si schopný ovládať aj veci, ktoré si sa učil možno v 6. ročníku, ako je nejaká deliteľnosť, ako sú nejaké prvočísla, zložené čísla, aby si vedel, čo to je nejaký súčet, rozdiel, súčin, podiel a tak ďalej a tak ďalej. A zároveň, ako taký zlomok vyzerá. Keby si náhodou nevedel, vysvetlím to v tomto výučbovom videu. Odkaz máš hore v karte a my už sa poďme pustiť do riešenia týchto 5 príkladov. Mojou úlohou je tento text jednoducho prepísať na zlomky. Takže ja viem, že tam určite budem mať v každom príklade nejakú zlomkovú čiaru, takže ja si ju tu môžem 5-krát nachystať. A ideme na to. Po A. Menovateľ je súčtom čísel 4 a 5. Pri tomto prepise textu je dôležitá vec, aby si išiel postupne. Aby si si jednoducho neprečítal celé to tvrdenie a potom, že a tak čo mám spraviť ako prvé, hej, teraz toto je polovica, hento pripočítať, odčítať, vynásobiť a tak ďalej. Jednoducho choď postupne po tých jednotlivých úsekoch a tak ako to čítaš, tak nad tým premýšľaj a zapisuj. Menovateľ je súčtom čísel 4 a 5. No tak ja musím vedieť, čo je to menovateľ a čo je to súčet. Menovateľ viem, že je číslo pod zlomkovou čiarou a súčet jednoducho 4 plus 5. Čiže 4 plus 5 viem, že je 9. Ja tam nemusím písať, že 4 plus 5, však to vieme z hlavy. Čitateľ je o 2 menší ako menovateľ. No tak keď viem, že menovateľ je 9, čitateľ je o 2 menší, tak by som tam mal 7. Prečítam, že to je 7 devetín alebo 7 lomeno 9. V Bčku. Čitateľ je 3-krát väčší ako menovateľ, ktorý je 7. Čiže teraz, ak by som chcel toho čitateľa vyriešiť, tak ja bohužiaľ neviem, pretože ja tu mám napísané, že je 3-krát väčší ako menovateľ, ktorý je 7. Takže ja z toho automaticky viem, že do menovateľa, to znamená číslo, ktoré je dole, môžem písať 7. No a čitateľ je 3-krát väčší, čiže to znamená, že 3-krát 7 je 21. Mám zapísané. No, prípadne túto vetičku by som mohol, alebo tento zlomok by som mohol preformulovať aj tak, že menovateľ je 3-krát menší ako čitateľ, ktorý je 21. Ešte raz, je to pravda? Že menovateľ je 3-krát menší ako čitateľ, ktorý je 21. No 21 deleno 3 je 7. Hej, mám správne, hej, s inou vetou. Cčko. Menovateľ je súčinom čísel 4 a 7. No tak pozor. Zase, mám tam síce menovateľ, ale nemám tam už súčet, ale mám tam súčin. Čiže viem, že súčin je násobenie, je to menovateľ, čiže 4x7 je 28. Ja tam nemusím zase písať 4x7, hej, zbytočne. Čitateľ je 2-krát menší, ale myslí sa tým zase ako ten menovateľ. No tak 28 deleno 2 nie je mínus, pretože tu nemám, že je o 2 menší, ale je 2-krát menší. Áno? Čiže keď je 2-krát menší, tak 28 vydelím dvomi, vyjde mi 14. Prečítam 14, 8 a 20. Pokiaľ by si chcel zase vedieť, ako sa čítajú takéto zlomky, ktoré majú menovateľ väčší ako 20, pozri kľudne toto výučbové video. Ideme na Dčko. Čitateľ je 70. No easy, hej. Takže doplníme do čitateľa 70. Máme. Menovateľ je sedminou čitateľa. No ako ja vypočítam nejakú sedminu z niečoho, z nejakého celku? Keď máš napríklad, ja neviem, 21 eur, hej, som hľadal chvíľu to číslo, lebo stovka, to by sa počítalo ťažko. Tak máš 21 eur a ty by si sedminu z toho za sedminu by si chcel kúpiť nejaké, neviem, nejaký pečivo, nejaký nákup, hej, ľahký. No tak sedmina 21 deleno 7, áno, videlím to sedmičkou, to viem, že je 3. A menovateľ je sedminou čitateľa. Pokiaľ čitateľ je 70, tak sedmina z toho, tušíš správne, je 10. Čiže mal by som z toho niečo takéto 70 desatín. A Ečko? Menovateľ je najmenšie dvojciferné prvočíslo. No tak tu potrebujeme ešte vedieť samozrejme to, čo je to prvočíslo. To vysvetlíme v tomto výučbovom videu. Viem, že prvočíslo je také prirodzené číslo, ktoré má práve dva delitele. Číslo 1 a samé seba. A tie dva delitele sú rôzne. Čiže viem, že napríklad jednociferné prvočíslo sú 2, 3, 5, 7... A potom už by sme išli na tie dvojciferné. Desiatka to nie je, pretože desiatku okrem jednotky a desiatky videli, že ešte aj dvojkou a peťkou.
Takže 11, jasné. A mám tu napísané, že menovateľ je najmenšie dvojciferné prvočíslo, čiže do menovateľa píšem 11. Čitateľ je opäť väčší. Teraz tu nemám, ako som mal tu, že je dvakrát, ale mám, že je opäť. Čiže keď mám opäť, tak musím dávať buď plus alebo mínus a mám, že je opäť väčší, čiže jasné, že plus 11 plus 5 je 16, mal by som z toho zlomok 16 jedenástin. Menovateľ najmenšie dvojciferné prvočíslo, to máme. Čitateľ je opäť väčší, 11 plus 5 je 16, čiže máme z toho zlomok 16 jedenástin. Takže pri tomto prepise textu do zlomkov, hej, alebo teda prepise textu do jazyka matematiky, ako to ja rád volám, si dávajte pozor, aby ste jednoducho išli postupne. A sami vidíte, že jednoducho poznať pojmy, ako je čitateľ, možno nejaký sčítanec, menovateľ, rozdiel, súčin, podiel, že už je to strašne veľa, jednoducho potrebuješ v tom mať na 100% jasno, zároveň by teda vedieť, že čitateľ je hore, menovateľ je dole, oddeluje ich zlomková čiara a ešte samozrejme potrebujem k tomu vedieť, že aký je rozdiel medzi tým, že keď mám napríklad niečo, že je dvakrát väčšie a keď je to o dva väčšie. Ano, keď máš 5 eur a tvoj súrodenec má dvakrát viac, 5x2 je 10. Keď máš 5 eur a tvoj súrodenec má o 2 eurá viac, tak 5 plus 2 je 7. Je v tom dosť podstatný rozdiel, no a v rámci peňazí už určite. Všetko, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ak sa ti video páčilo, dole kľudne môžeš dať like, potvrdiť odber a pokiaľ chceš mať prístup aj k ďalším bonusovým videám, tak sa kľudne pridaj k členom tohto YouTube kanálu. Všetky videá, ktoré pre vás zverejňujem, tak môžete nájsť vždy v nejakom pláne videí, ktorý zverejňujem na tomto Instagrame matikar.sk. Niekedy v piatok, niekedy v sobotu, niekedy v nedeľu, ale vždy tam ten plán je. Majte sa pekne, učte sa. Ahojte.